Veľmi sa teším dnešnému dielu, pretože do Level Lama prišla poprvýkrát žena. Soni, ty si uvedomuješ to, že ty si prvá žena? Áno, áno, áno. Je to pre vás, ženy, neuveriteľná podsta, že do čisto akože gamerského sveta sme si konečne zavolali ženu. No, ja som sa čudovala, Saifa, že ty si mi vôbec včera volal a si hovorím, ja sa priznám, ty to vieš, ja som nehrala PlayStation, to už je štvorka? To... Áno, to je štvorka, to je najnovšia, hej. Ty si to nehrala od čias PS0.5. Tak, no, takže a túto hru si kúpil? To som kúpil špeciálne pre teba, pretože... Ja som chcela Crasha. Ja viem, ale Crasha už nevyrábajú, vieš, čo ti mám povedať, no Crasha nevyrábajú. To je jediné, ktoré som vedela, ako tak hrať. Tak niečo akože, a to teraz akože nechcem hovoriť nič o tvojej akože kráse, pochopiteľne sa to, o tom sa budeme baviť, o tvojej inteligencii, nič, ale ona má rada takéto obrázky, no tak... Sme také jednoduchšie zobrali. Ježiš, to je zlaté. Ty je to také rozprávka, ty musíš byť nejaký pekný charakter. Ty si kedy uvedomila, že ty si akože krásna baba? Lebo počujem ma, v rebríčkoch, že vraj ty si jedna z najkrajších Sloveniek. Ako po mojej frajerke, ale že jedna z najkrajších. Ježiš, tak to ďakujem. Ale vieš to o tom, neviem, to si ako nemyslím zase úplne. Inak počujem ma, mňa do modelingu chceli tiež, neveríš tomu? Neverím tomu. Takže na strednej prišiel čávo nejaký a že oni majú takú, že idú kampaň na rifle robiť. Že no oni... ale však, a ja som no to máš dobrú postavu. Ale ja som povedal, že ja v žiadnom prípade žiaden modeling nebudem robiť, že to je pod môj, ja som bol intelektuál, vieš. Mm-hmm. Že to je akože... Ale teraz už by si chcel, čo? No. Tak teraz to robí on, Filip Šebočo. Počkaj, poď hrať, lebo... No počkaj, dobre. Kde počkaj, si ty? Kto som ja? Ty neviem, či nie si tento hríb. Počkaj. Ale čo mám stlačiť? Hríb? Počkaj, ty musíš... Áno, press any button, ty musíš stlačiť button. Mhm. A to... Ty si to... Tá gulka. Ja som tá gula. Sorry, ty si asi gulka. Vieš, kedy som ťa ja spoznal? No poď. No, keď si s Boratom išla potom k Oberci. Áno, no... Nie to... s Boratom, s Diktátorom. Sacha Baron Cohen. Sacha Baron, môj obľúbený komik, by the way. Aj môj. No, on ťa zobral tam na ten koberec. Áno, ja som bola v LA, tam som žila 3 roky. Aha. A nejak tak som sa dostala normálne na casting, modelingový, v rámci modelingového castingu, kam ma poslala agentúra. Aha. No a nič, neozývali sa, som prišla na casting, bolo tam asi 500 báb. Tak si hovorím, že á, tak počkám. Aha. Neozývali sa, tak som išla do Vegas prvý raz. Ja som ešte vo Vegas predtým nebola. Čo teraz urobíme? No počkaj, ja ťa stále počúvam. Išla si sa do Vegas, počkaj. Išla sa, Zmizol, vieš čo som... Čo si spravil? Ale nechal si sa pichnúť. Aj ty. Tento program sa volá inak Level Lama, takže my sme, že, ale úplne lami. Ale vieš čo som rada? Že si ma neklamal, že nevieš hrať. No, veď ja neklamem. Mne sa napríklad strašne páčiš. Povedz mi, daj mi recept akože na dlhodobý vzťah toto. Čekaj, ty máš dlhodobý vzťah. To je pravda, ale ja nie som taká čajočka jak ty. Podľa mňa, ty si musela mať ponuky od akože privatizérov strašných všelijakých. Ty si začudoval, koľký ľudia mi vypisovali. Fakt? No! Aj, yes! My sme sa dostali ďalej! Áno! Počkaj, že normálne, že vypisovali, že Soni, že má manželku doma, 3 deti. Počkaj, teraz máme niekoho zachrániť asi. Saifa, až hen tak nie, že má manželku doma, práve že to nikdy nepriznali. Že ťa volali niekde a tak. Mhm. Križovačky a tak. Yes, už sme, vieš, už... Už ideme od rybíka. Aha, tento magic mushroom. Vidíš, aký je tvoj vzťah k drogám? Nemám žiadny vzťah. Vôbec? Nikdy si nič neskúšala? Nie, práve že nikdy, no. A nemáš úplne s čistým svedomím, to hovorím. Uh-huh. Nie, nemám. A povedz mi... No ale vieš, ak sa hovorí o show biznisa, vieš, vy točíte tie top starí všelijaké, vieš, to ste na žuroch non-stop. No vôbec, Saifa, musím ťa sklamať, žiadne drogy. Hop. A on je teda, aha. Press to hit. Že ty si mňa, počkaj, Saifa. Nie teba, to nie si ty. To ja. To som teba buchal? Áno, ty ma. Sorry. Počkaj, že. Teraz ty mňa zas. Počkaj. Yes, poď na druhú stranu. Počkaj. Musíš počkať, kým príšerka prejde. Hop. Yes! Sa. Lepší Biel jump si dala. Opuchla si. No asi neviem, treba ísť normálne na kliniku estetické medicíny. Bola si niekedy, ty máš niečo spravené? Vieš čo, ja nemám nič spravené. Nie, počúvaj, na mňa nič nevyťahneš. Počkaj, nie, tieto jamky, čo ty máš, to není normálne. No, ale... Ty si videl niekedy plastiku, kedy by dávali, že nám dolit jamky? Tak podľa mňa to je nejaký nový trend, čo ja viem.
Akože je to, ja si myslím, že čo sa týka tvojej, okrem akože tvojich prs, tak to je druhá vec, ktorá ma veľmi baví. Na tebe. Počúvaj, ale nie každému sa to páči. Napríklad v modelingu mi to niekedy a častokrát retušovali, pretože im to pripadalo, že mám vrásky, Sajfa. Neviem, či si tam nepôjdem pichnúť niečo. Hej, a čo by si si chcela pichnúť, ako okrem heroínu? Poď do pekla! Som sa zle sústredil. Dobre? Aha, a počúvaj, ty ma musíš asi... No ja by som ťa rád pichol, teda akože... Ježiš, sorry. Nie, piercing som nikdy nechcela mať. Nemala si, počuť, ja som mal frajerku, ktorá mala piercing a začali sme sa hádať, na pupku. A začali sme sa hádať, počuť, začali sme sa hádať. A normálne, že zlá, taká negatívna energia začala sadať na ten vzťah. A ona si vybrala ten piercing a všetko sa zlepšilo. Počuť, to je hviezdna brána. Ja si na môj pupok nedám siahať nikomu. Ani frajerovi, ani mame, ani nikomu. Vieš, fakt? Aká som ja citlivá na to. Fakt? No ale, akože, ale potom sa vieš zobrať vreckou, keď sa akože poutierať nám. Nie, si ho vôbec ani neumývam. Ježiš sa. Ja som, vieš, to hráš proste s nadržaným chujom toto, lebo ja hneď padnem. Kedy si mal naposledy, prosím ťa, ne? V tomto roku? Áno, v tomto ešte roku. Nie. Ešte nie. Čakáte až do svadby? Čakáme, čakáme. Ty by si vydržala do svadby čakať? No presne tak ako ty. Nie, takže nie. Mm-hmm. Počujem ma, že predstav si modelingový job, že Sony, si krásna a potrebujeme spraviť tzv. Nudes. Mm-hmm. We give you 1 million euro. Nudes, aké nudes? No, akože si hole. Pekné, vkusné. Vkusné, len ty, žiaden muž. Je pár fotografov, ktorí vedia pekné umelecké akty nafotiť. Mm-hmm. A... S tým nemám problém. Počkaj, za tých milión dolárov. Milión dolárov, ale mám lepšiu ponuku pre teba. Videla si film Neslušný návrh? Neslušný návrh? Neslušný návrh, kde hrá Woody Harrelson s Demi Moore, sú manželia, prídu do Vegas, počkaj ma. Ja asi viem. A príde Chala do Redford a povie, že veľmi sa mi páčite. Oni sú, manželia, už čerstí, zalúbení, proste najviac. A povie, že dá milión dolárov za jednu noc, čo môže stráviť. A oni tak akože rozmýšľajú nad tým, že kokos, milión dolárov, vieš, že už nemusíš nič riešiť potom asi možno celý život. Ja mám od včera na účte milión eur. Ja nie som vydatá, Sajfa, to by nefungovalo tým pádom, vieš? Takže to musí byť ten inštitút manželstva? Asi, hej, vtedy by to bolo asi zaujímavejšie, vieš, takto, čo? Mm-hmm. Tak to by to bolo len vlastne tak akože neviem. Odkiaľ máš ty milión dolárov na účte? No nemám, to som si vymyslel, ale akože povedal by som ti až potom. Ty si čo myslíš o nevere? O nevere? Neviem, čo mám robiť teraz, ja mám... Ani ja neviem. Kde si ty? Ja si opuchnutá? Ja som opuchnutá zase hore. Tak sme zomreli zase. Počkaj, však ma skús ma buchnúť? Skúsil by som ťa buchnúť, no... Sajfa, ty si inak, počúvaj, toto keď uvidí tvoja nasledujúca. Čo? Ale ja som sa ťa normálne spýtal, že čo hovoríš na neveru, lebo ja ju napríklad neschvaľujem. No, a nie? Koľko by si chcel mať deti? Aspoň dve. Chlapec, dievča? Chlapec, dievča, ale asi úplne najviac dve baby. Viem, že sú niektoré ženy, ktoré sa vyžívajú v obliekaní svojich detí, ale neviem, no. Poviem ti, keď budem mať deti. Sa môžeme stretnúť zase pri nejakej hre. Veď uvidíme, že či nebudú náhodou spoločné. Sajfa, počúvaj, my sa nevieme pohnúť. Neviem sa pohnúť, viem, ja som zamrzol. OK, že ktorý herec je podľa teba najkrajší? Alebo chlap, chlap, najkrajší chlap. A mňa nemusíš hovoriť, ja to chápem, že to nepovieš. Na mužovi nie je dôležitá krása. Tam je dôležitá. Love, však? Si chcela love, si chcela povedať. Vieš, čo sa hovorí? Vovačku. Hovorí sa, že nie je dôležité, akú máš postavu na parkovisku. Aha. Počkaj, ja si to povedala. No? Ale ja to nehovorím. Nie je dôležité, akú máš postavu na kúpalisku, ale ako máš auto na parkovisku. No, okej, okay, to beriem, to beriem. Hey. Ale akože ja si myslím, že to tak asi je, no. Nie je to tak, Sajfa, ja vôbec. Ja mám dlhoročný vzťah, nie je to o peniazoch, nie je to, je to o charizme. Uh-huh. O tom, že sa máme radi, no. No dobre, ale tak akože taký čierny bávoračik sedmičkový by zase akože nebol špatný. No tak to nie, no. Ja, to som ja? Počkaj, ja som v base. Počkaj, ja teraz, počkaj, teraz ja som schausený. Ja som v tej base, ne?
Nie, ty si pred ňou Saifa. Počkaj, ja som ten panák. Počkaj, hrame to spolu hodinu a nevieš si zapamätať, ja ako vyzeráš. Ja som tento panák, sorry. Ja som, brácho, sorry, ja som úplne ostal taký, akože... No, takže ty máš toľko to na Instagrame, kokos? Mm. Ale to je dobré. Ale mňa Instagram, presne ako ty hovoríš, Saifa baví, no. Aj mňa. Je to fajn. Inak strašne ma vzrušuje, že ma oslovuješ menom. Toto je inak extrémne detská hra. Detská, ale chápeš, aká ťažká, Saifa? A dala som ti, vidíš? Kedy? Lebo ja bol som pri tom? Ale myslím. Ja, aha, dala si mi možnosť. Aha, no teraz, pošúchaj ma. Teda tam, nastupienok. Dobre? Nie! Dobre, ale už vieme, jak na to. Toto prejdeme. Herca slovenského si mi nepovedal najkrajšieho. Kto je taký, že si povie, že ježiš, toto je chlapisko? Vieš čo? Teraz ma napadol Braňo Deák, je zlatý. Okej, okay, to beriem. To je sympatia, charizmatický. Áno. Tak to vyzerá inak. A on je, zdá sa, že aj hetero, nie? Áno, on je už ženatý. No. Tak, no. Uh-huh. No, pošúchaj, nech môžeme ísť ďalej. Ja si osobne myslím, že žena musí mať... To nemôže byť, vieš, keď... Akože ja to poviem tak čudne, ale proste keď trtkáš, tak hrká. To nemôže tak byť. Môže to tom povedať? To nemôžeme, kalórie, nie. No. Nikdy som sa s tým takto veľmi nestretla, uh-huh. Ale... ja sa napuknem. Nie. Chápeš? Počkaj, zahraj si niekedy túto hru ešte s niekým a som zvedavá. Nie, podľa mňa toto je najlepšie, ako sa to dá hrať. Toto je najlepšie, ako sa to dá hrať. Takže buď úplne v pohode. Ale vieš čo, chcel by som, aby sme sa stretávali aj v súkromí viac. A teda, chcel som sa ti poďakovať, že si, môžeš aj frajera doniesť, Robo je veľmi zlatý chalan. Soni, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla. My sme stále tu. Hej, a mohli sme si spolu trošku pošahať gombíky. Saifa, a ja ďakujem za pozvanie. Bola to sranda, nehrala som to, počúvaj, 13 rokov. No vidíš. Takže... A teraz si to hrala ako 13 ročná, takže úplne v pohode. A ja tiež, takže úplne v pohode, ďakujem. Super, dík. Ahojte. Čau.